Vítam vás späť v čase. V tomto videu si postupne ukážeme, ako zložiť motor na Javu 90. Ako prvé prekontrolujeme dosadacie plochy oboch polovic skríň. Či použijeme do stredu tesnenie, zistíme až po premeraní vzdialenosti ložísk, keď ich osadíme. Pravú stranu si nahrajeme a vložíme ložiská. Na klukovku ide 6304 s vôľou C3. Na hnaciu hriadeľ 6202 a na hnanú hriadeľ 6203. Ak sú ložiska zakrytované, musíme tieto krytky odstrániť. Ložiska máme na svojom mieste, aj keď s malými problémami. Na obidva prevodovkové ložiská som použil lepidlo, lebo toto zadné pri demontáži išlo pomerne ľahko. Kým je to ešte všetko teplé, nahrajem ložisko pre klukovku a vložím klukovku. Blok mám dostatočne podložený a môžem vložiť hnanú hriadeľ. Na hriadeľku si nasuniem koliesko pre druhý rýchlostný stupeň. Ďalej tieto dve podložky. Tu si ich troška prichytím vazelinkou, nahrajem ložisko a nasuniem. Teraz si môžeme zobrať vidličku označenú rímskou 2, takže patrí na koliesko pre druhý prevodový stupeň a vsunieme ju do drážky. Toto koliesko. Pod hnaciu hriadeľ nemôžeme zabudnúť dať gumený okrúžok s rozmermi 10x6. Pri jeho montáži si pomôžem tou dlhšou spojkovou tyčkou.
Ložisko si kúsok nahrejem. Pomocou tyčky uložím krúžok a následne sa nasadí hriadeľ. Tyčka vonka, hriadeľka na svojom mieste. Teraz si tam môžeme vložiť druhú vidličku, značenú 3-4, ktorá je pre túto hriadeľku. No a môžeme vložiť valec. Ten je značený takisto. Čiže pre spodné koliesko 2, prostredné 3-4. Keď už máme vidličky na svojom mieste, tak trojku si môžem zaistiť vodiacim kolíkom. Musí ísť až úplne dole a prevodovka musí ísť stále ľahko. Teraz si zoberiem poslednú vidličku značenú 1-5. Suniem ju do tohto zubného kolieska. Do hornej drážky nasuniem druhý vodiaci kolík. A na záver už len posledné najväčšie jednotkové koliesko. Na radiaci valec ešte patrí podložka s rozmermi 20, 32, 05 a na hnanú riadeľ podložka 15, 24 x 1. Z druhej strany si ešte nakrútime aretačnú skrutku s pružinou a západkou. A môžeme si vyskúšať prevodovku. Ako na Jave 90 prevodovka funguje, sme si už ukázali v predchádzajúcom videu. Teraz to len narýchlo vyskúšam všetky rýchlosti, či to funguje. Keď už máme prevodovku vyskúšanú a všetko je v poriadku, nasuniem sem oba ložiska pre prevodovku. Ložisko pre klukovku bude v ľavom bloku a radšej budem nahrievať celý hliník, ľavý blok, a tak ho nasuniem už na tieto pripravené ložiska. Ako zohrievať ložiska a nasúvať ich na hriadeľky. Dopredu, čiže na hnaciu hriadeľ ide ložisko 6302 a dozadu 6202. Nahrejem ich a nasuniem. Ložiská sú na svojom mieste. A keďže tento plechový doraz drží ložiska v ľavom kartri v jednej rovine, toto zadné treba ešte vypodložiť takouto podložkou, ktorú netreba zabudnúť pri montáži.
Teraz sú obidva ložiska v jednej rovine aj tu. Teraz, keď viem, že ten doraz už je rovný, môžem si odmerať vzdialenosť od plechu po deliacu rovinu kartra v jednom aj v druhom prípade, a tú istú vzdialenosť odmeriam od konca ložiska po deliacu rovinu a zistím, či mi tam treba dať tesnenie alebo nie. Takže takýto mám výsledok merania. Celková výška bola 75,7 minus výška uholníka minus šírka podložky, ktorá ide k ložisku. Takže čistý otvor pre hriadelku máme 49,1. Nameraná vzdialenosť od ložiska po hranu kartra bola 48,85. Rozdiel je tým pádom 2 až 3 mm. To znamená, bude to bez tesnenia. Teraz si pripravím ľavý kartér, nahrajem ho, vložím do ňoho ložisko 6304 Vola C3, poistí sa segerkou a z vnútornej strany pôjde guferko 25 47 10. Ložisko, poistná segrovka aj gufero sú na svojom mieste, môžeme začať skladať. Na pravú polovicu ešte založím tieto dva vystreďovacie púzdra. Púzdra sú zatisnuté na svoje miesta a pravú stranu dokončíme štartovacím mechanizmom s vratnou pružinou a z vonkajšej strany pôjde ešte gumený okružok s rozmermi 20x16. Krúžok je na svojom mieste. Vložím vratnú pružinu. Zložený mechanizmus štartovací. Kolík som si nechal vyčnievať viacej na strane, kam pôjde pružinka. Hriadelku som si naolejoval, aby ľahko prešla cez tesniaci okrúžok. No a môžem celú hriadeľ tam vsunúť. A odľahší výčnelok zachytiť pružinu. Tak, teraz je to všetko na svojom mieste. Teraz dobre odmastním všetky dosadacie plochy. Zalepíme to silikónom. Hlavne nezabudnúť na podložku k radiacemu valcu. Pokiaľ tam nemáte to ložisko, tak pod ním je podložka. Tu ide podložka. A môžeme to spájať.
Tak, kartre máme spojené. Klukovka nám ide ľahko. Troška ho už Gufero brzdí, takže nejde to úplne samo. Teraz pootočím 13 kľúčom štartovaciu hriadiel a založím tam túto šrobku, čo slúži ako západka pre ten štartovací mechanizmus. Teraz je hriadielka v základnej polohe a môžeme si cvične založiť štartovaciu páku a vyskúšať aj štartovanie, aj radenie. To ide pekne ľahko. Druhá hriadielka takisto. A štartovanie funguje. Keď sa prevodovka aj klukovka krútia zľahka, opatrne som vykrútil skrutku dorazu pre štartovací mechanizmus a skrutku dorazu pre radiaci valec. Ak máte motor v tejto polohe, tak je lepšie si na tú skrutku dať nejaký magnet, aby ten kolík nevypadol dovnútra motora, do toho valca. Aj slabý magnet to udrží. Tieto skrutky spolu so skrutkou na vypúšťanie oleja odmasním a utesním silikónom. Všetky tri skrutky mám utesnené. Môžeme si teraz založiť reťazové koliesko. Začneme tesniacim gumeným okrúžkom o rozmeroch 22×18, ktorý s tlačením utesní drážku pre klin v reťazovom kolese. Ďalej tam založím Gufero, ktoré má rozmery 25-35×7. Keď máme Gufero na svojom mieste, do hriadielky ide tento klin a nasunieme reťazové koliesko. Tak, koliesko je na svojom mieste, všetko ide ľahučko. Zoberiem si poistnú podložku, tento jazyček ohnem do dola, ten nám potom zapadne do tejto drážky a niekde po obvode ju vyhnem na 2 razy dohora, trošička, aby sa nám ľahšie potom zohla a prichytí sa o matku. Podložka je povyhýňaná, môžem ju založiť. Môžeme zakrútiť maticu. Pozor na ľavotočivý závit. Dotiahnem a podložku ohnem aspoň na 2 miestach ku matici. Matica dotiahnutá, zaistená. Pred montážou rotačného šupátka a tohto krytu ešte treba dokončiť ťahlo spojky, lebo potom sa nedá vložiť táto oska. Ja som na to troška pozabudol, takže uvidíte videa, kde už mám posúvač zložený aj s tým krytom, ale spojková páčka tam ešte nebude. Poďme si teda zložiť páčku vypínania spojky. Túto tyčku dáme zo strany spojkového koša, takže začneme guličkou, krátkou tyčkou, guličkou a dlhou tyčkou. Dám mu tam troška
prevodového oleja. Gulička, krátka tyčka, druhá gulička a dlhá tyčka. Teraz už len tiahlo zaštelovacou skrutkou a vložiť osku. Nič viac to tam nedrží, ona vlastne potom tá spojka ho vytláča, takže z osky to nevypadne. Teraz si môžeme poskladať diely okolo rotačného šupátka. Budeme potrebovať jednu skrutku 6x45 a 3 skrutky 6x22. Kryt šupátka, čo slúži zároveň ako držiak pre zapaľovanie, tesnenie, guferov vo veľkosti 25-35, 7, 2 kolíčky, šupátko, pružinku a unášač šupátka. Ja som si kúpil nové šupátko, lebo staré už bolo podstatne tenšie. Ďalší pozor si dajte, replika nemá toto značenie správnej polohy pre šupátko. Ja som si ho len označil fixkou. A hlavne, aby malo rovnaký tvar s pôvodným šupátkom. Pomôžem si unášačom. A vidím, že z tejto strany replika len malinko presahuje, za to z tejto druhej strany. Tu sú to dobré 2 mm. Priložím ďalšie staré šupátko, ale proste tie majú rovnaký tvar. Takže z toho nového to zbrúsim, nech sedí časovanie. Popri tom si zatiaľ osadím guferov, namažem tesnenie vazelínou a potom sa pozrieme na výsledky. Gufero aj namazané tesnenie sú na mieste. Šupátko zabrúsené, ide to celkom ľahko klasickým pilníkom. Môžeme skladať. Kukovku si dám tam, kde sú 2 otvory. Máme 2 kolíky, jeden je pre toto koliesko a ten horný je pre rotor zapaľovania. Vsuniem spodný kolík. A týmto otvorom na to dám toto koliesko. Podľa starého šupátka si na novom šupátku označím polohu a touto značkou ho založím priamo, ako ide kolík v tejto osi. Ešte raz, značka musí byť hore viditeľná. Po videu, kde sa motor rozoberal, bolo šupátko naopak a videli sme, aký veľký rozdiel to robí v sani. Pre ľahšiu montáž si na túto prírubu rovno nasadím gufero rozmery 27x6. A môžem to opatrne zavrieť. Pozor na guferko jedno, na druhé. Kryt šupátka je pritiahnutý, klukovka ide ľahučko. Už nám stačí tam dať len túto pritlačnú pružinku a kolík pre rotor zapaľovania. Teraz si zložíme ľavú stranu motora, vidíme komplet spojku, radenie, a prerušovač zapaľovania.
Do ľavého víka si vsadíme ložiska. Ako prvé pôjde ložisko, rozperka, ložisko, segrovka. Ložiska sú typ 608. Hliník nahrajeme, vložíme ložisko. Ložiska samozrejme odkrytovať. Prvé ložisko je dnuka, teraz si dáme rozperku a dám tam druhé ložisko. Aj druhé ložisko je na svojom mieste, poistené segerkou. Môžem tam vsunúť túto hriadelku. A z tejto strany máme zatiaľ hotovo. Kuferko je na svojom mieste. Teraz nasuniem vačku touto stranou dole, aby to zapadlo do drážky a zaistíme zavlačkou. Montáž spojky začneme primárnym kolieskom. Budeme potrebovať tento kolíček. Zaisťovací podložku si pripravíme a maticu. Vyhnutý zobáčik na podložke dáme do drážky, dokrútime maticu a podložku zahneme k matici. Primárne koliesko je dotiahnuté a zaistené, teraz si tam musíme dať radenie. Začneme touto radiacou rohatkou, správnu polohu nám určujú písmená, ktoré dáme na seba. Pod túto radiacu vosku príde kalená podložka. Z vrchu ide rovnaká podložka ako je na spodku. A tento radiaci drapák zakryjeme takýmto tanierikom a dokrútime skrutkou. Správnu polohu radenia nám určuje kolík, ktorý je v ľavom víku spojkovom. Radiaci drapák nám ide pekne ľahko. Môžeme začať skladať spojkový kôš. Ako prvé tam ide takáto hrubá podložka. Riadelku si natočím drážkou hore a vložím do nej tento klin. Teraz si nachystáme spojkový kôš, ktorý je na ihličkách. Rozmery 3x18 a ich tam 28 kusov. Ja si toto natrem vazelínou, pomaličky to tam vložím, všetky ihličky a potom to celé nasuniem na hriadelku. Kôš chytím do spodu a opatrne ho nasuniem na hriadelku. Keď nám ide všetko opäť ľahúčko, zaisťovacia podložka a dotiahnuť maticu. Na dotiahnutie spojkového koša nám veľmi dobre poslúži tento prípravok. A už len zahnem podložku pod maticou. Keď máme kôš dotiahnutý a zaistený, môžeme poukladať lamely. Začneme trecou. Každú jednu lamelu si troška nalejem.
Teraz plechová. A takto si postupne založím všetky lamely, 5 trecích a 4 plechové. Lamely sú na mieste a predtým ako spojkový kôš zavrieme, nezabudnú dať tam spojkovú tyčku. Pritlačený tanier. Tak a teraz už len na každý kolík takú misku, pružinku, podložku a zaistiť. Tak a po menšom trápení je všetko na svojom mieste. Ja si ešte tieto segrové poistné krúžky vždy otáčam oblúčikom do stredu osy otáčania, aby ich aj odstredivá sila v podstate dotláčala na svoje miesto. Predtým ako založíme ľavé víko, nám tu treba dať ešte 2 tieto vodiace puzdierka. Na ľavom víku máme založenú vačku, ale ešte nám treba sem založiť takýto strediaci kolík, ktorý vymedzuje správnu polohu pre radenie. A dovnútra ešte tesniaci krúžok 16×12. Keď už máme víko nachystané, ostáva nám založiť už len túto krížovú spojku, ktorá spája vačku s kľukovým riadeľom, a nastaviť ich vzájomnú polohu pred montážou víka. Takže vačku nám treba otočiť takto, aby skosená hrana bola vpravo hore. Tým pádom toto bude vodorovne. A kľukovku pootočiť tak, aby aj piest bol v hornej úvrati. Čiže opäť to máme vodorovne. Tak a v tejto polohe si to môžem teraz na ukážku cvične zavrieť. Troška pootočím riadeľkou radenia. Nech tam zapadne ten kolík medzi tú pružinku a rovnako aj aby zapadla vačka s tou krížovou spojkou do drážky na kľukovom riadeli. Papierové tesnenie som natrel vazelínou a zatvárame. Konečne to začína vyzerať ako motor. Toto presahujúce tesnenie obrežem ešte nožíkom. Stále krásne. Vyskúšam si funkčnosť radenia. Štartovanie je pekne. Rýchlosť. Neutrál. Takže hore aj dole je to krásne. Teraz si môžeme založiť piest, svorníky a valec.
Krúžky si ešte zatiaľ nedám, ani hlavu, aby sme mohli robiť predstih. A krúžky preto, aby sme pozreli, či je piesť presne v strede a či není ojnička troška nakrivo. Piesť si nahrejem a čap mu vsuniem asi do takejto polohy, aby mi ten presah naviedol čap do vaničného ložiska. Čap mám nachystaný. Vyberiem si papierové púzdro, ktoré držalo bieličky. Troška si ich naolejujem. Opäť zohrejem piesť. No pomaly to tam celé nasuniem. Takže čap je nasunutý, je to ľahúčko, už ho len poistíme z jednej a druhej strany. Pri tom ložisku si treba dávať pozor, tie ihličky zvyknú vypadávať, alebo sa tam dáka sprieči, tak aby sa to tam na silu nervalo tým sťahovákom. Teraz si tam môžem dať všetky 4 svorníky a potom nasuniem na tesnenie. A prípadne ho upravím tak, aby nezasahovalo do toho prepúšťacieho kanálu. Možno ho bude treba troška obstrihnúť. Takto sa mi otlačil valec. Takže vidíme, kde je to tesnenie navyše. No a takto kartre. Takže to prebytočné tesnenie odstrihnem. Nech to nezavadzia a nech tá zmes môže pekne prúdiť. Založím si valec, ale na pieste stále nemám založené piestne krúžky. Teraz si idem skontrolovať, či ten piest neopiera viacej na jednu stranu. Dá sa s ním trošinka, či to vidno. Do každej strany troška ho viem pohnúť a tým pádom neopiera na jednu stranu, čo by malo za následok zbytočné prehrievanie, prípadne zadretie. Tesnenie mám prispôsobené, namažem ho vazelínkou, založím piesne krúžky a založím na finál valec. Je to založené, valec som si takto dočasne pritiahol, nech mi nelieta. Teraz si môžem vyskúšať spodnú kompresiu pod piestom, vďaka ktorej sa nasáva benzínová zmes z karburátora. Celkom pekne to puká, takže ja som v tomto smere spokojný. Montáž zapaľovania a nastavenie predstihu si už necháme do ďalšieho videa. Takže tu nám stačí už len napevno dotiahnuť nadiacu a štartovaciu páku. Tiež na nich vymeniť a založiť nové gumičky. Doliať olej a skontrolovať hladinu podľa mierky. Na nej si ešte skontrolujte priechodnosť tejto dierky pre odvetranie prevodovky a prípadne vymente v prípade netesnosti tento okrúžok. Takže to už máme na dnes k tomuto motoru všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo a prípadne vám pomôže pri skladaní tohto zaujímavého motora.
Vopred vám ďakujem za každý odber, koment aj like a vidíme sa pri ďalšom, dúfam, že pre vás zaujímavom videu. Majte sa.